Zdravím všetkých, čo sa dívajú na Facebooku a neviem. Môj kanál sa volá, neviem jak sa volá môj nič. Nemám na to hmotu. Energia by bola, hmota nie. Môj kanál sa volá, ja neviem už. Ja sa bojím, ty vole, pozrieť tej Čo tam zasa Emily, píšu? ty vole, na tej mojej strane. Teraz zistíte, jak sa môj kanál volá, keď vám to pošlem. Ukáž aspoň. Nemám skore 012. No Ja mám čo? Tá energia proste ide, vole, ale ja proste... Pozor. Hmota mi proste odnietiaľ. Tak jasne, hej, ale fabrikátor, no, výborne ty vole, teraz som dostával, tak energia by bola. No, furt mi sa tá hmota, že 10. Ja jasne upgradeujem na tech 3. Ty vole, Brumbal sa nezdá, ale ty vole, divaj, už tam má ty vole generátory, teda štity. No tak tomu ver. Ti sexy hlas. Tak počkaj, zober tých svojich ženistov a zajmi jej ho, normálne toho ženistu, zajmi jej ho. Alebo jeho rozlož. Ty čo máš pri tom, čo teraz okolo nich ide, keď to začne stávať. Už nemáš čas, už si neskoro na to, keď už to tam raz položí, tak to už nemôžeš urobiť. No, už máš... So close! Ja som si preto rýchlo hneď tam postavil aspoň toho ženistu, nech mi to tam dá čo robí a Karlo je dostal podobný nápad. Pustil konverzáciu. Jo! Aspoň že tak. No dobre, takže ukončujem video, behám vaša. Koľko to má? Len 2 minúty, wow. No, Keby ste chceli ešte jedno video natočiť, tak povedzte a natočím hocikedy aj o polnoci. Dobre, Evo, čaute vaša.